4x3 km v tempe 3,45 na kilometr. Takto vyzeral môj druhý tréningový týždeň na ceste k majstrovstvám Slovenska v polmaratóne v Košiciach. Pozeraj až do konca a uvidíš, aké bomby som v sobotu behal. Začal som jednoducho. Pondelok voľný klus na atletickom štadióne, len aby som rozbehal nohy po predchádzajúcom týždni. Utorok už to bola poriadna šupa, bike s 800 metrami prevýšením a priemernou rýchlosťou 28 km za hodinu. Na kopcoch som cítil každý záber. V stredu ďalší bike, tentokrát Robina, ale so silným protivetrom. Presne ten, čo ti berie energiu a testuje hlavu viac než nohy. Štvrtok som spomalil regeneračný beh, nič extra, len rozbehať nohy a pripraviť ich na ďalšie dni. V piatok prišli na rad robinky, krátke úseky, ktoré mi dodali ľahkosť a pocit, že telo začína byť vo forme. Sobota mala byť pretekový deň, ale povinnosti v práci nepustili. Tak som si urobil vlastný pretek na tréningu. 4x3 km s 3-minútovou pauzou. Nedeľa patrila Tatrám. Voľný beh, krásna príroda a chvíľa na to, aby som vypol hlavu a pripravil sa na ďalší týždeň. Daj odber, nech ti neunikne ďalší namakaný týždeň.